Vážení diváci, dobrý deň. Želáme vám príjemné a nerušené sledovanie relácie s vami a pre vás z tohto Staropazovského parku. Práve preto, lebo je 1. mája a je to Sviatok práce, ktorý je nejako spätý s odchodom a pobytom v prírode, preto sme aj my tu v Staropazovskom parku. V prípade, že ste z tých, ktorí neodcestovali mimo Pazovy, najmä do Brehov, alebo niekde inde do prírody, my sa pokúsime spríjemniť vám toto dnešné popoludnie. Do pozornosti vám odporúčame niekoľko tém. Naša kamera bola na Second Hand Bazáre, ktorý sa konal na Farskom úrade v Starej Pazove. No predstavíme vám aj mladú staropazovčanku, ktorá sa vlastne stala najlepšou barmenkou na Slovensku. S ohľadom na to, že sa 4. mája oslavuje Svetový deň hasičov, my trochu nakúkneme do minulosti s niekoľkými hasičmi, ktorí sa zaoberali touto prácou práve v tých rokoch, keď jestvoval a pôsobil vlastne dobrovoľnícky hasičský spolok v Starej Pazove. Samozrejme, že to nie je všetko. Staropazovské deti boli pri konfirmácii v minulú nedeľu a my prinesieme tiež záber z tejto udalosti. Na vašu dobrú náladu v tejto chvíli štartuje relácia s vami a pre vás. Medzinárodný deň hasičov, pripadajúci na 4. mája, je pamiatkou na 5 austrálskych dobrovoľných hasičov, ktorí pred 2 desaťročiami zahynuli pri ochrane majetku a životov počas rozsiahleho požiaru v mestečku Linton v štáte Victoria v juhovýchodnej časti Austrálie. Návrh na vyhlásenie 4. mája ako Medzinárodného dňa hasičov s tým, že sa bude pripomínať na celom svete, prišiel 4. januára v roku 1999 od dobrovoľného hasiča Edmondsona zo štátu Victoria. Týmto dňom sa má vzdať pocta nie len 5 mŕtvým austrálskym hasičom, ale všetkým bojovníkom proti ohňu. A takí sú aj v Starej Pazove. Hasičská záchranná služba v Starej Pazove pôsobí v rámci ministerstva vnútra, no dejiny hasičov v tomto meste sa začínajú v dávnom roku 1891. Veľkostatkári Petrovič, Rup, Šmelc a Thorer založili vtedy dobrovoľnícky hasičský spolok, v ktorom ako dobrovoľníci hasiči pôsobili až po rok 1986. Bývali v tom tak dospelí, ako aj pionieri hasiči. ...vednosti hasičov v minulosti budú nám rozprávať moji dnešní spolubesedníci Martin Baláš a Jan Kanáš. Oni vraj od malých nôh boli pioniermi, keď prišli a zaučali sa tejto práci, či tomuto remeslu. Neviem, ako by sme to mohli nazvať. Martin, vy hovoríte, že ste mali 7 rokov, či koľko, keď ste prišli ako pionier. Čo to bolo? Vy rozprávajte nám. Čo to bolo? Na šťastie mal som suseda, ktorý bol komandír u Vatrogasovej, potom on mňa, ajde, aj ty. Aj tak som ja začal ako maličký. A čo ste vy ako maličký mohli robiť vtedy? A vtedy sme prišli sem, vežbali sme, myslím, s týma toka aj štrevami, aj tak toka mierno, že by sme stali aj pozdravovať, aj čo. Také tie záležitosti boli. Bolo to teda na dobrovoľnej báze, teda mohol prísť kto chce, alebo ako to bolo zorganizované? Kto chce. Mohol prísť kto chce, na dobrovoľnej báze. A potom začali, posle mňa začali moji susedovci tam z Novesadskej ulici, všetci, tak povedať, všetci kuliahovci boli tu, už sa oni nebohy, ale chodili, veď sme. Potom sme v nedeľu obavezno s voľakerým starším išli do kina. Ako dežúrať, voľakerý sa to dežúralo. Dvaja starší aj pionieri. Sme hľadili tie filmy, takže sme sa snažili chodiť senka aj každú nedeľu do poludnia a potom od poludnia sme išli do kina. A boli ste niekedy pri samotnej akcii hasenia požiaru? Bol som veľa raz. O tom mi porozprávate neskôršie. A teraz by som sa opýtala aj Jána, kedy ste vy prišli tiež ako dobrovoľník? Ste sa zaučali teda, ako vás prijali a kto vás sem priviedol? A tu boli najviac pajtaši starší a ja ako maličký, ako to bolo 62 rokov, keď som mal 16 rokov, keď som kovo Justinka prišiel,
Pa je potom to se zavoljelo. Tu bila tu aj orkestar, pljakovi, bilo nas tu velja. A mi se družili. Mi se skazali, njeđeljo obavezno, do polunje mi se skazali, Senka, do klube Orka. Pa smo vežbali s brentačama, pa aj tamo. Ktoré to boli roky a čo vlastne tí pionieri, keď prišli, oni sa iba zaučali tomuto, alebo čo ich bola úloha, povinnosť? My sme mali starších, ktorí boli komandíri, oni nás priučali o črevách, raz nás o mláznicách, brentačách, ráznice, čo je, čo sa s čím hasí, ako sa tuto gem, alebo čo sa s tým hasí, či je struje u pýtaniu, alebo čo druhé. Takže oni nás priučali aj tokom času, pokud sme išli na takmičenia obavezne, to sme išli raz ročne do takmičenia, kde boli Bielinie, Srebrenice, to nám bolo to, Vukovare, sme boli, Subotice sme boli na takmičenia, ale sme boli veľmi dobrí, A aké to boli vekové kategórie, ktoré odchádzali na súťaže a čo ste tam robievali? My sme išli ako väčšinou už ako seniori, ako senior. My sme mali od koľbíku tu 16-17 rokov, otprilike ako seniori sme išli. A pionieri, oni boli nešto, ale oni len s brentačama robili, mali tak brentače, tam bolo postaveno ďalej na voľakých, neviem, ani 10-15 metrov. Ako škatulke a potom striekali, aj rúcali tú škatulke, potom to bolo tak. A čo jeden hasič, aby bol dobrý vo svojej práci, musí vedieť, čo musí robiť? Keď vás prijímali, museli ste mať výšku, ťarchu, alebo mohol kto chce, alebo len byť šikovný, či čo? Nebolo potrebné. Jednostavne prišiel som, chcem byť hasič, aj to je to. Ináč nebolo voľaké. Že by sa myslelo mať výšku, ťažkosť, kilážu, kili. Nie, normálne, kto chcel, mohol prísť aj slobodne. Pôsobili všetci hasiči na dobrovoľnej báze, alebo boli aj zamestnanci? Vieme, že v tejto chvíli je hasičská jednotka v rámci ministerstva vnútra. Boli dobrovoľci, ale boli aj platení. Šoféri boli všetci platení. A jeden popri nich ako komandír. Znači dvaja, každej smene boli zaplaćeni. A mi ako dobrovoljci, kad smo počuli sirenu, ja iz toga kraja z Novosadske sam nekad istihao, ani lenčo višli za autom voka, a su na bicikli. Hitro smo, čo, mladi smo boli, mali smo snagu, ajde smo tak. Vraveli ste, že ste boli účinkovali v hasení mnohých požiarov. V ktorých to rokoch a či možno máte nejakú zlú, ťažkú spomienku? Mám jednu spomienku, to som si najviac zapamätal, zatože som bol od večera do zajtra ráno. V mojej pazovke knižnica horela. Nie viem, kerom to roku tačno bolo, ale tedy, keď sa ako oheň zahasil, všetci odišli domov, len ja i šofér sme ostali. Prehadzovať knižke, že by ešte voľa, kde neostal para, že by sa nenastavilo ďalej horeť. Ale to je jedino, ktoré takto, keď si veľmi dobre pamätali. A koľký ste boli, a ktoré to boli roky, kým pôsobil hasičský spolok ako dobrovoľnícky? Bolo nás prílišne. Rád, keď len na takmičenie, išli 10-11 dní, ale plus toho ešte telky boli starší. Bolo nás naozaj veľa. Potom som pozdejšie, keď som postal komandír pionierov, potom so školenom dochádzali deti, čo žensko, čo mužko, mačerako, obudnú sudružka, pa sme držali prednášky. Znači každú nedeľu do obede sme držali prednášky, čo je to vatrogárstvo, na aký spôsob sa to. A čo sa týče iskustva, napríklad každá kosidba, keď bola, my sme to aj spali. Po týždeň, keď bola kosidba, znači keď sa kosilo žito, sme dežurali zbog eventuálnych, že by bylo ohýmak, lebo čo ja viem tak. Voľa, kedy telefóny neboli v tých časoch ešte. Teda dežurný tu... Sirena bola, keď sme kručili tu na tú sirenu. To sa zvolávalo, zatože tu toko boli málo. Bol šofér, bol jedno a potom my sme dobrovoľní, kto god mohol, kto robil druhú smenu alebo ako, kto bol doma, to prišiel.
Prave to ma zaujima. Či ste boli zorganizovani, že vy dvaja dnes, iní zajtra, alebo kto kedy môže? Kto bol doma, ten prišiel. To je prišiel z voľa. Ja nemôžem zabudnúť, keď hovoril Maradžík. Keď hovoril Maradžík, to hovorilo pol mesta. To hovorilo pol mesta. Vetro strašný duchal. My sme tam boli 2 dni aj 2 noci. Dochádzali z Beliara do cisterni, my sme nepriključovali čreva a sme hasili. Celý snop šušťa hori a ako vetor dôka prehodí do susedu. A tak gledam, to je pol Maradžika horeo. Potom je vyvažali statok konje vamo tamo, ali se ne moglo, deda drži hradu, ona hori. Deda drži hradu, pa prvo dedu sklanjuje. Tak mislim, nije za tih iskustvo dost. Kjer horeo je negdje pojet, tadiš hasić, nas počelo streljati. Tam mali municiju, obezbeđenje, čo. To se zapalilo. Jeste to dosta. Boli tie nejaké ťažké situácie? Bolo, keď sa vám nepodarilo zahasiť požiar, keď nedaj Bože niekto pritom aj prišiel o život? Pa najhoršie je, keď horí sláma. To je najhoršie. Tam mám išli svoj zahasiu, medzi tým ona tyňa zdovka, tam sa odišiel, ona ponovo počne zdovka. Znači, keď sa sláma, to sa myslí všetko rozhádzať, prič do, na nul. A chodili za vami nejakí odborníci, niekto, kto vám hovoril, ako sa hasí tá sláma, ako sa hasí nafta, lebo sú rozličné požiare? Mali sme my komandírov, ktorí chodili na semináre, aj na ten, kde boli, v Subotici, kde boli? Džuro, Mišo. Oni tam, kde učili, ako sa to robí. A potom nás to prenašali nám znania, pa sme tu vežbali, tu sme vežbali, ako sa to robí. Od roku 1986 sa spolok hasičov stal obecnou profesionálnou organizáciou, ktorá jestvovala v takej organizácii po rok 92 a v ktorom hasiči sa dostali pod ministerstvo vnútra. V tom období vychádzal aj bulten, ktorého redaktorom bol Martin Dievčuš a z ktorého možno dočítať o početných aktivitách a členoch. Boli ja, súdruh Kanáš, Fabian, Hudžev, Zdeno, Kuľhavý, Edo, Džuro, Mišo, Jano, Skrižek. No, okolo 10 ľudí z toho kraja nazval. A mali ste aj ženy možno? Mali sme. Julka Mačeráková bola tu, mali sme ženy. Bola aj Blaganická tu, mali sme ženy. Mali sme nižšie odrastať, deti ženského rod, ktorá bola ekip. A ešte je jedna, čo veľmi sa nám páčilo, keď bolo nešťastie, keď zomrel član vatrogasného, potom my išli dežurač, a sme stali na smenu celú noc, sme stali po dvaja, popri truhli, celú noc sme tako vyprevádzali im god na cintorín. Vy mi teraz to tak pekne rozprávate, akože pekné spomienky, ale ísť do terénu, hasiť požiar, vieme, že teraz hasiči často intervenujú aj v prípade dopravných nešťastí. Či boli aj tie, alebo ste nerozmýšľali o nebezpečenstve, ktoré vám môže hroziť? Nie, vtedy sme nerozmýšľali o tom. Aj my sme len na oheň išli, na požiar. Toto, čo teraz myslí aj na cestách, tiesto nešťastia chodiť, vatrogasi, my sme to tedy ešte nemali. Nebola záväzka toho piť. Znáče, keľko sa ja pamätám, voľa kto žedli na požiari, tak voľa čo si urobil, nastrádal, nepamätám si. Som bol mať tedy 13-14 rokov a ja i Jano Fabianov sme boli vybraní a sme išli na Slovensko. A nie bol to veľký seminár, nego do Čerchovej, tam je boli mesec dní. Hľadili sme, ako oni to robia, pa sme učili o nich, pa naši iskustva, sťatoka ich, tak my tam sme sa družili. To neboli len my z Pazuje, nego boli z Bačku Petrovca aj na Slovenskej, tak sme bolo, to je jedno veľký kamp tam bol. Stále hovoríme o spomienkach, vracali ste si tie spomienky, keď som vás zavolala na tento rozhovor a niečo vám zvlášť, tak je na srdci, že chcete povedať? Žiaľ mi je, že to tak sa stalo. Lebo tu naozaj ako dobrovoľci sme zažili všeličo. Aj sa kamaráči, to bolo, myslím, jedno kamarátstvo. Kervo to, ako mám povedať, ako aj susedov
kjeri dobre stojali, kjeri se shadzaju každi djema i zgovaraju. Takže troška mi je jako ljuto, da to tak se stalo. A Treskić počujeće zvuk sireni, chceli biste bežać pomagać? Pa, chceli bismo, lenže sme se už odučili od toho, že bismo... No, to je už pa, dost rokov, ako prestali sme hodjevat seka, takže... Kim ešte boli tito vecinov naših Pazovčani, ja sam hodjeval tu do dežuranje s njima troška. Bala, rozpravali sme se, jak tam, teraz prihazaju z Rume, z Indije, ja ne poznam tako je da je spoznam, jedni od dvoha i to je šepsko. A ako ste boli vybaveni, mali ste špecijalni odjev, mali ste kamioni, čo ste mali? U odjelu smo imali opasače, smo imali šlem, sekerka, čižmi, ko to smo imali? To ste se rihlo vi oblijekali? Šetko rihlo, nekad je nesli zlobrao, a se zišao do kamiona, a se sa kamiona oblijekali. To tako bolo. A ako to bolo s výbavou, s kamionmi, s črevami, s vodou, proste ako to fungovalo? No, to je super. Keď sme zakončili... Koľko ste mali kamionov? Pa tedy sme čo mali dva. Dva, ale. Dva. Pionier tašol do vojky, čepel nám ostal, no. Čepel nám ostal je potom prišla cisterna. Dva. Dva sme mali. Tedy sme mali dva. Ale keď sme završili s ohňom, potom sme my všetky čreva na toranj vynašali, horka spušili, nekak sa to suši za sledeći, a druhé suchie sa kladli tanuka do autov, že by sa bolo slučaju voľačo, nikde sa nevie, kedy voľačo sa chytí horeť. Menšia bola Pazova, menej ľudí, menej priemyslu. Či bývalo aj menej požiarov? Nejaký priemer, bývalo to raz týždni, alebo nie, alebo najviac možno počas tlačenia žita, či v zime? Najviac bolo v lieče bolo najviac, cez zimu kohe. Tedy to všetko funkcionovalo, aj Dimlišanská zadruga. To funkcionuje stalo najinak. Dneska to nevodí sa, verovatno sa nevodí kontrola oko kohu, či kuriš. Teraz pogotovo teraz, či kuriš gaz, alebo kuriš ohne. To je veľký problém. To je veľký problém. A kde ste najviac, najdlhšie, najďalšia relácia? Vy ste robili iba na území obce Stará Pazova, teda od Golubiniec po Surdug, alebo ktoré mesta ste pokrývali, alebo boli v každom meste dobrovoľníci? Indija mala isto svojich dobrovoľník, vatrogasov. A i Banovce mali, baš tako je da će šarske opce mali, leže nemali šetski auta takje, mali ješće tije starije, čo drugi dali do... Nije. Čo znamena, že vi ste boli dobre vybaveni autami? Ano, mi smo boli solidni tako kad za autami, aj. Navek i vo funkciji boli, nije bilo že bi ne mogu zapaliti, ali voljačo jazdi, že se ne dalo s njim. Takže ne boli solidni. Hasiči bojuju proti ohňu a zachraňujú majetok a ľudí. Majú aj svoj deň. Je to 4. maj. Symbolom Medzinárodného dňa hasičov je červeno-modrá stužka, pričom červená farba znázorňuje oheň a modrá vodu. Hasičské povolanie je humánne povolanie a o humánnosti je aj následovný príspevok. V Starej Pazove je viacero obchodov, second-hand bazárov, ktoré sú otvorené denne, sú hojne navštevované a dá sa tu nájsť široká ponuka oblečenia rôznej kvality, rôznych značiek za veľmi nízkych cien, ale aj za ceny, ktoré majú síce vyššiu trojcifernú sumu, ale sú určite lacnejšie ako v bežných butikoch. V našej obci sa však koná aj jeden výnimočný second-hand predaj, ktorý sa organizuje len dvakrát ročne. Teraz to bolo už po 28 krát. Od hlavy po pety by sa tu vraj človek obliekol aj za 500 či 600 dinárov. Pridanou hodnotou second-hand bazáru, ktorý sa organizuje na Staropazovskej fare, je to, že výťažok z predaja sa často používa na humanitárne účely.
Od 25. do 29. apríla sa na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove konal tradičný jarný second-hand bazár. Tentoraz pred realizáciou bazára organizátorky oltárny krúžok mladších žien Tabita nevyhlásili zbierku odevov a obuvy, pretože ľudia im veci prinášali priebežne počas celého roka, niektoré veci prišli aj zo zahraničia a niektoré boli v ponuke aj z minulého jesenného bazára. Najviac sa kupujú blúzky, detské menej, ako aj vždy. A toho máme najviac prineseného. Sem tam pánske košele. Kupuje sa aj odev z ľudového kroja. A taká zvláštnosť je, že si ho kúpia aj príslušníci srbského národa. Teda proste chcú mať niečo autentické, etno, už ako by som to nazvala, neviem, ale je to šatka vlnená, alebo aj oplecka, teda blúzky, aj niečo, čo im proste je také zvláštne. Mohla by som sa spamätať, že Mira Brtková, naša umelkyňa, s takýma vecma vykladala a prosperovala v Ríme. Takže to je taká zvláštnosť, že sa to vracia proste, hoci je to ľudový kroj, že to má širšie používanie. Prídu niekedy možno aj mladší, takí možno tínedžeri, chodia aj chlapci? No, sem tam prídu, buď s maminkou, alebo aj s ockom a niečo si jej vyberú aj oni. Nie sú až takí. Ja by som povedal, že to záleží od výchovy. Ak sa deti od malička vychovávajú, že nie je teraz v second hande kúpiť niečo hamba, alebo dá sa kúpiť aj nové, aj malo používané, aj retro, ktoré sa nemôže zaobstarať ani v dnešných obchodoch, aj značkové, takže kúpia si. Boli aj včera dvaja chlapci, vlastne jeden chlapec, ktorý kúpil aj pre svojho bračeka. Keby si tu návštevník kúpil topánky, nohavice, tričko, či košeľu alebo blúzku a k tomu sako, prípadne aj tašku, celý outfit by ho vyšiel možno na 500 či 600 dinárov, detský komplet by bol ešte lacnejší. Ceny sa nemenia, veci stoja od 50, 100, 150 do 200 dinárov, dokonca pri kúpe viacerých vecí môže návštevník dostať niečo aj zadarmo. Cieľom je vypredať čo najviac tovaru. Čo sa týka financií, ktoré sa zozbierajú, tak býva od takých 20-30 tisíc, no najviac bolo jeden rok asi 90 tisíc. To nepamätám si už ktorý rok, ani ktorý bazar, viete, že býva jarný a jesený, ale teraz už ostatné roky taký priemer je asi 40 tisíc zozbiera. Keď pozrieme na to, že je každá vecička 100 dinárov, alebo aj 50, zriedkave niečo 200, tak môžete vedieť, koľko to vecičiek treba vypredať za 40 tisíc. A financie dopredu nikdy neurčujeme, na čo sa použijú. No aj z minulého bazaru sme až na 3 deti darovali chore. Žiaľ Bohu, Teodora nás opustila, ale aj na cirkevné potreby a časť aj na tábor v Crikvenici, ktorý sa toho roku zase bude konať. To naša pani farárka Svetlana, magisterka, bude organizovať, vlastne organizuje už tradične, ale skrz covidu sa 2 roky neorganizoval. Takže jedna spolusestra, ktorá je aktívna, bude odmenená, že časť zaplatíme pre ňu. Takže robíme nielen na materiálnom, ale aj na duchovnom povzbudení našich cirkevníkov. Návštevnosť bola dobrá aj vďaka propagovaniu bazára na sociálnych sieťach. Okrem Slovákov sem zavítali aj naši srbskí spoluobčania rôzneho veku a nikto neodišiel s prázdnymi rukami. Nie som prvýkrát, bola som, ja myslím si, pred 2 rokmi asi. Isto tak náhodou prechádzala som a som videla a teraz som videla na facebookovej stránke, že je to a i som prišla vidieť s kamarátkou, čo to je to. A zaujalo vás tak niečo zatiaľ? Len sme teraz prišli, ale už som videla pár vecí, ktoré si objednám.
Pre seba, či možno pre deti? Ale... Aj pre seba, aj pre deti, aj pre brata, aj pre tatu, aj pre všetkých. Budem vidieť, čo jasno, pa potom dostanem ideu, za koho by to mohlo byť. Čo hovoríte na ceny okolo 100-200 dinárov? Fenomenálno. Malo by to častejšie byť. Chodívate možno aj do iných second-handov po iných mestách? Áno, áno. A všeobecne, čo si myslíte o tom, že ľudia nakupujú opotrebované alebo obnosené šatstvo? Mne je to okej. Ja nemám problém s tým, aj svoje dieťa učím, aj veci, ktoré on už nemôže nosiť, lebo vyriasol. Teraz mám niekoľko priateľkov, im dávam to, takže nejakej skupine ľudí, že sa ja pohybujem, to je normálna vec. Keď moja svokra plietli, ona je tu, zobrala som všetko, čo bolo vlneno za paranie. To boli prekrásne svokre, tieto ručno robenie, aj prusľaké, aj tak oni to parali a robili nám kapce, robili nám tie, tak viem, ako to panvočke tie za zimu. Aj vypredali veľa na pleci, lebo tie veci boli veľmi krásne urobenie rukou a to sa ľahko páralo. Oni vravia, Katka, bude bazár, pôjdeš mi doniesť, pôjdem. E teraz už sa naozaj staruška nerobia, a ona mi vraví, jes to, ne? Teraz reku, nemá kto pliesť, mami káre nám naplietli. Aj prídem si pozrieť, aj opýtať sa, či môžem doniesť, lebo som doniesla v jesem, aj donesiem veľa. A ešte ma zaujíma, pospomínajte, keď ste boli mladá, nebolo toľko obchodov, neboli také second-hand bazáre. Ako sa vtedy nabavovali tie oblečenia nové? Vieš ako, milá moja, ja mám tetku, čo tam je vo Švédsku. A potom, keď som bola 77, pa som posle zas bola, teraz som bola pre 5 rokov, tam je so tých obchodov. Tam je so tých obchodov, ale ona novie veci jej. A potom popakuje a vraví ti to podeľa, lebo ones. Tak, a tu sme sa nita, to nebolo, ale teraz je to veľmi výborné, že sa to naozaj lacno môže obliesť. Niekedy nosím aj ja, aj patike, aj takú voľačo. George vraví, babka, bož, toto budem, čo by som nie. Aj tu nakúpim na veky voľačo. Doči pomôžem na veky voľačo. Záujem bol aj o časti ľudového kroja. Sukne, oplecká, šatky či ketenky si obzerali nielen mamiky, ale aj mladšie ženy, ktoré majú kreatívne ruky a vďaka fantázii môžu z ľudových krojov vytvoriť nové, originálne veci. Sú tu kroje, náš ľudový kroj pazovský. Toto je oplecko, je to síce žersejové, ale je kvalitná tu čipka, kvalitné sú výroba, to je málo nosené. Teda nemáme len pre starších, ako čo si niektorí možno myslia, že máme iba tmavé. Máme aj pre mladšie ženy, ktoré sú ešte v kroji, ktoré si zachovávajú to. A môžem povedať, že tento ľudový kroj si kúpia aj občania srbského národu, že sa im páči proste autentickosť, že proste chcú to využiť ako časť folklóru, ako časť niečoho iného. A toto všetko je vlastne kus bohatstva. Aká je cena za kus? Aj čo sa ešte nachádza tam ďalej? Aké tam sú veci? No, cena konkrétne týchto opleckov, blúsk, je 150 dinárov. Teda môžem povedať, že v obchode by si ženy ani gombíky nekúpili v tej cene. Máme tu aj sukne, tiež rôzne. Cena je aká, tiež 150? Cena je tiež 150 dinárov. Áno, máme aj ketenie. To je tiež 150 dinárov. Máme aj také bekeše, teda prusliaky. Moja mama, keď bola mladá, takéto nosili. Teda bolo potrebné, aby si ho uviazala, takto, aby ho prehla a uviazala si dozadu. A potom sa ženy spamätali, teda možno videli, alebo z praktických dôvodov si začali šiť takéto čepce, ktoré sa tu len pripnú. Takzvané čiapky. Takže máme aj jedno, aj druhé. Máme šatky. Toto sú veľmi vzácne šatky. Voľakedy moja stará mama, aj prastará mama, možno
celé bohatstvo dávali za také šatky. Oni sa nosievajú do kostola, nosievajú sa príležitosne na nejaký smutočný, tieto zo smutočný miesto aj z, teda rôzne máme naozaj aj tieto šatky. Máme aj také jednoduchšie, ktoré sú denné pri práci nejakej. Všetko to voľakedy malo veľmi veľkú hodnotu a dnes my to predávame za 100 dinárov, 150 je to trošku kvalitnejšie. Medzi návštevníkmi sa počulo, že by takýto second-hand bazár mohol prebiehať aj častejšie. Či to organizátorky začnú praktizovať, to zatiaľ nikto nevie, ale my už vieme, že tento v poradí 28. bazár bol užitočný, úspešný a prebehol v dobrej, príjemnej nálade. O tom, čo robia barmeny, dozviete sa čoskoro. Vlastne teraz vám predstavíme našu staropazovčanku Evicu Domoniovú, ktorá sa stala víťazkou v rámci súťaže za najbarmena na Slovensku, teda na celoštátnej úrovni. Ona bola najlepšia a čoskoro bude aj cestovať na Kubu na ďalšiu svetovú súťaž. No najprv o tom, aká súťaž sa konala na Slovensku. V tejto chvíli, kým je v Starej Pazove, porozpráva nám naša spoluobčianka, naša staropazovčanka Evka. Najprv ja ti gratulujem. Ďakujem. A porozprávaj nám, aká to bola súťaž o najbarmena? Bola to súťaž v rámci Slovenskej barmanskej asociácii za barmana roka 2021, keďže sa to celé trošku poposúvalo kvôli pandemickej situácii. A boli vlastne tri kategórie. Prvá bola že sparkling cocktail, druhá bola bartender's choice a tretia bola after dinner cocktail. A vyhrala som teda prvé miesto s počtom bodov 470 a samým tým som sa teda som získala plasma na svetové finále, ktoré sa udeje v novembri v Varadere na Kube. Rýchlo príde aj ten november. Príde. A kým si tu začiatkom mája v Starej Pazove, ty nám neskôr či aj ukážeš, aký si to koktel robila. Áno. Trochu mi teraz porozprávaj, čo ťa to prilákalo k barmenstvu? Čo je to vlastne také lákavé? No ja som vlastne ešte v strednej škole, som začala akože brigadovať popri škole, v takých kaviárniach, v puboch. Strašne ma bavila tá práca s ľuďmi vlastne a to, že vlastne hostiť ľudí a robiť ľuďom tie zážitky. A tak som sa dostala vlastne do hotela Carlton tiež popri vysokej škole. A začala som teda pracovať ako barback a tak postupne som sa vlastne dostala aj za bar. A minulý mesiac som vlastne postupila z pozície junior barman na pozíciu barman. A teda ide to o to, že proste robíme ľuďom zážitky, ľudia prichádzajú šťastní k nám, odchádzajú ešte šťastnejší. A to je vlastne aj tým cieľom. Zdá sa, že byť barmanom alebo čašníkom je jednoducho a podľa toho, čo ty rozprávaš, nie je. Čiže je to rozličné. Čašník, barman, sú to dve funkcie. Sú, ale my vo svojej podstate robíme všetci všetko. Lebo vlastne aj ten čašník musí rozumieť aj tej barmanskej práci, aby teda to išlo tak plynulo aj tá robota. Takže my vlastne všetci robíme všetko, takže striedame sa, či sme na rajone alebo sme za barom a tak pekne rozumieme aj jednej práci, aj druhej. A teda tá robota potom pekne funguje. A čo barman má vedieť aj čo musí robiť? Je to celkom veda. Vlastne musíme vedieť všetky tie klasiky, prohibičné koktejly, lebo vlastne vtedy sa začala rozvíjať tá história koktejlov a všetky koktejly, ktoré potom vznikali, všetko to boli také twisty na tie klasiky. Takže tá história hotelov, samozrejme tie destiláty, čo je tequila, čo je gin, ako sa vyrába, ako sa destiluje. Aká whisky existuje, škótska, írska, dokonca teraz aj japonská. Teraz je napríklad ešte veľký trend, že nízkoalkoholické drinky, alebo teda nealkoholické drinky, takže sa zaoberáme aj tým. A je to celkom veľká veda, bola to cesta vlastne dostať sa na túto pozíciu, ako s vami. Trvalo to také asi možno 2-3 roky. A keď povieš veda, znamená to, že si musela mať nejaké školenia, alebo si sa sama učila, zaučala? Lebo keď hovoríš poznať aj zloženie tých všetkých nápojov, je tu dosť chémie, nie je to? Je, no, vlastne, tak. Je to taká mixológia vlastne. Už tu teda na začiatku sa spoznávajú tie chute, potom sa učíme prepájať tie chute a potom je vlastne to o tom, že ľudia prídu
a že teda my im odporúčame, že čo by si, aký drink by si dali a vlastne ľudia si veľmi rád nechajú odporúčiť a zatiaľ sa mi nestalo ešte, že sme niekoho sklamali alebo že nechutilo, tak je to vlastne aj tá psychológia, aj tá mixológia a zároveň teda boli to aj nejaké učebnice, nejakú takú proste základ sa musí naučiť, ale všetko to išlo cez tú prax. Práve cez prax, áno. Teda keď sa robia tie koktajly, potrebná je skúsenosť, potrebné je poznať ľudí, vedieť, či je alko, či nie alko, ako si mi povedala. A keď zavítajú k vám do baru, kde prídeš, čo tak najviac si pýtajú? Sú najviac, majú záujem napríklad o niečo exotické alebo nejakú klasiku? A tak vlastne človek, keď príde ku nám do baru, tak na začiatku im teda predstavíme koncept, na ktoré je naše barové menu naviazané. A teda náš koncept stojí na troch pilieroch, sú to classy, alebo teda elegancia, art alebo umenie a nature alebo tá príroda. A vlastne v rámci tej classy kategórie máme drinky, ako čo sú old fashioned, espresso martini, negroni a podobne, to sú všetky také staré klasiky. A každú tú jednu sme nejako upravili, pridali sme niečo výnimočné a vlastne snažili sme sa každý ten jeden drink prepojiť s históriou hotela Carlton, ktorá datuje ešte zo 16. storočia, tak sme každý jeden drink prepojili na nejakú významnú udalosť alebo na nejakú významnú osobnosť pre našu históriu. A ďalšou kategóriou sú zážitkové drinky, alebo teda experience cocktail. A je to prepojenie art a nature pilieru, keďže veľmi radi spolupracujeme s lokálnymi umelcami, ktorí pre nás vytvárajú tie krásne umelecké servisy na naše drinky. A sme veľkí milovníci prírody, tak snažíme sa priniesť aj kus naozaj tej živej prírody, o ktoré sa našom barom poctivo staráme. Aj k našim hostiom v rámci tých zážitkových servisov. A ľudia väčšinou chodia za tými zážitkami. Vlastne barmanská scéna na celkom vysokej úrovni. A dokonca ešte sa chystáme na World Class súťaž, je to najprestižnejšia barmanská súťaž, kde vlastne bude lokálne slovenské finále koncom mája, teda kto zvíťazí, tak ide v septembri reprezentovať Slovensko do Sydney. Tak ti držíme palce. Ďakujem. Nech sa dostaneš aj tam. Ďakujem. A čo si na tej súťaži robila, aj to mi povieš. No stále rozmýšľam, keď sa povie koktail, tak si ja predstavujem nejakú veľkú oslavu, elegantné šaty. Či možno potom koktail si dáte takto v prírode? Jasné, jasné. Akože koktail je vlastne o tom, že tie nejako chute, že to celé prepojí, že na čo človek má chuť. A teda každý sa dá prispôsobiť tej nejakej situácii. Môže to byť nejaké posedenie v prírode, alebo môže to byť nejaký elegantný večer, alebo dá sa to vlastne všetko prispôsobiť aj tým ľuďom, aj k tým situáciám. Koktail, je to mix dvoch nápojov, troch alebo viacero? Ako by sme ho mohli definovať? Ja by som to teda definovala ako mix minimálne dvoch ingrediencií, keďže teraz vlastne aj tá ingrediencia, že vlastne tá mixológia, teda už tak postupovala, že napríklad pripravujeme nejaké ingrediencie doma, že nejaké kordiály a to sú vlastne niečo na spôsob sirupu, ale pridávajú sa tam všelijaké ingrediencie a potom sa to prezentuje ako jedna ingrediencia, takže nemusíme dávať veľa vecí do tých koktailov, ale vlastne funguje to aj na tom, že si pripravíme dosť vecí, aby ten teda aj biznis, aby to išlo rýchlejšie a aby to bolo efektívnejšie a teda ten koktail. Je to teda ten nejaký základný destilát a teda už sa to teda obohacuje buď s citrónovou šťavou, musí tam byť vlastne jedna kyslá, jedna sladká zložka a samozrejme ten destilát. A musí to mať aj pekný pohár alebo tak? Tak aj vizuálne to musí byť lákavé. Ja vždy hovorím, že ten vizuál, to je to prvý dojem, ktorý človek dostane a keď vizuál vyzerá dobre, tak už tá chuť je o 20%, je to už nejako lepšie, že človek je pripravený na to, že ten prvý dojem je z toho vizuálu a potom už nastupuje tá chuť, ktorá, ak je vizuál dobrý, tak človek očakáva samozrejme dobrú chuť. A keď sa to celé vlastne prepojí, keď to dopadne dobre, tak potom môžeme povedať, že ten koktail je úspešný. Ty máš nejaký typ špeciálny, niečo, čo máš zvlášť rada, nemusí byť späté so súťažou? Čo si robila, alebo si pre súťaž zvolila práve to, čo sa tebe zdá najzaujímavejšie a chuťovo najlepšie? Tak vlastne my sme na to súťaž mali nejaké určité propozície, ktoré sme museli dodržať, že musíme použiť vlastne nejaké produkty od tých sponzorov súťaže, musíme ich dobre odprezentovať a tak vlastne dostali sme tie základy, už sme teda na tom pracovali a samozrejme riadila som sa tými chuťami, ktoré mne chutia a zase sú to aj tie také mainstreamové chute, že proste je to také sladko-kyslé, svieže. A dá sa s tým akože veľa experimentovať, je to naozaj taký široký spektrum a ja som sa teda vlastne riadila tým, čo mne chutí a dopadlo to dobre nakoniec.
Tak hovorili teda odborníci, čiže posudzovacia komisia. A barman musí byť aj šikovný, aby to všetko nejako dal dokopy do jedného pohára. Čo si sa rozhodla, že nám dnes pripravíš? Niečo podobné zo súťaže, alebo niečo v súlade s týmto počasím a prírodou? Áno, je to vlastne koktail, ktorý som robila na súťaži a koktail sa volá Gleam. A je to vlastne, v angličtine vyznačuje to, že objavenie svetlosti, alebo teda tú nejakú svetlosť, a keďže svetlo je tá energia, ktorá nás všetkých nejakým spôsobom posúva dopredu, ku ktorej sa zobudzame každé ráno a bez ktorej by život na tomto svete neexistoval, tak práve preto my sme sa rozhodli pracovať so svetlom takto v zážitkovo-servisovej forme. A drink je teda postavený na Blue Stem Prume z Mauritiusu, obohatený o passion fruit sirup, čerstvú citronovú šťavu a je to doliaté prosekom. Čiže je to také, že ja by som povedala, že väčšine ľudí by to chutilo a dopadlo to dobre nakoniec. Ukážeš nám teda, ako samozrejme, sa to robí? Ja to vlastne, jedno z najpodstatnejších ingrediencií v kokteli je ten samotný ľad, keďže vlastne tá teplota drinku musí byť na tej úrovni, že je to vlastne koktail musí byť studený. Samozrejme existuje aj horúce koktaily, ale to je teraz oblasť kategória. A do toho sa vlastne zapájajú techniky, je to buď stir, shake, je tam vlastne aj throw. Sú všelijaké akože tie techniky, ale ja som sa teda rozhodla, že tento drink pripravím metodou shake, alebo teda pretrepania, kde sa vlastne v tom shakeri všetky ingrediencie pekne prepoja. A potom vlastne metodou double strain. A predsedíme to, aby teda konečným výsledkom bol ten úplne čistý cheery drink, a ktorý teda potom dolejeme aj tým prosekom, alebo bubliny. Ja milujem bubliny a všade, kde sa dávajú dať bubliny, tak to je cesta. Mne to strašne chutí a ľudia majú to rád. Takže môžeme začať tým rumom, keďže vlastne je to základ. A robíme teda dve porcie. Pokračujeme teda. Sú to zvláštne poháre, v ktorých sa robí zmes? Áno. Pokračujeme teda sirupom passion fruit, keďže passion fruit veľmi dobre funguje s rumom, keďže rum je samý výnimočný tými tropickými chuťami. Tento rum vlastne je z Afriky a teda aj celé to podnebie vlastne ono tomu pridáva aj tie nejaké tropické chute, takže obohatíme to tým passion fruitom alebo marakujou. Samozrejme dáme tam citrónovú šťavu, lebo potrebujeme tam aj nejakú sviežosť. To sú zvláštne aj ťahy rukou, že? Už je to také, že praxou sa to vlastne dostane. A sa hodnotí tam aj správanie, ako to robíš? Ako... Áno, vlastne celá tá práca, elegancia, pohyby, vlastne tá istota, to celé vystúpenie, bola tam aj tá prezentácia. A vlastne aj to celé dodrženie ingrediencií a celé tie pravidlá sme museli dodržať. A ďalej som sa teda rozhodla použiť absint v spreji, keďže ono to tam funguje, že na zvýraznenie tých nejakých herbálnych tónov. A teda dáme také, že 3 zástreky. Ono to tam iba pekne rozvonia. Dosť ľudí sa toho absintu aj bojí, keďže je to veľmi silný alkohol, ale vlastne keď sa používa v správnej miere a správne, tak ono to vie pridať úplne taký výnimočný nejaký šmrnc, ako by Slováci povedali. A na dobrú náladu stačí jeden koktail či viac? No na začiatok ten jeden a potom už keď ten jeden chutí, tak už to niekedy vie. Už to vie, potom ďalšie. Áno. Čo ešte potrebujeme? Ľad teda? Áno, máme tu už predchystaný ľad. A teda šejkujeme. Ingrediencia treba dobre premiešať. Sa to zjednočilo? Áno. Nachystáme poháre. Aj poháre sú také zvláštne? Áno, my vlastne je to od lokálneho umelca Patrika Ila, on dokonca získal, on je vlastne sklára, on získal tohtoročnú cenu v kryštálovom krídle za najlepšieho sklára na Slovensku a on vlastne iba pre nás vytvára takéže nejaké výnimočné poháre, na ktoré sme veľmi hrdí. Sú naozaj zaujímavé. Ďakujeme. A teda používame metódu double strain, alebo teda dvakrát predsedené, keďže chceme sa zbaviť všetkého toho rozbitého ľadu alebo tej nejaké dúžiny z toho citrónu, lebo chceme mať čím najčirejší ten drink. A vlastne podávame. Dobre. A celé to dolejeme prosekom.
ono sa to vlastne pekne prepojí. A to by bolo to? Áno. Ale... A teda teraz tento drink ešte servirujeme na tomto krásnom výnimočnom servise. A tento servis sa teda volá Lux a vlastne tieto prepojenia aj toho umenia, aj tej prírody a vlastne aj toho samotného dizajnu, aj toho svetla, čiže toto je taký celok vlastne toho, čo my robíme. Nech sa páči. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Môže byť? Chutí? Áno. Teším výborné. Sa. Výborné. Teda je to koktail, ktorý som v tejto chvíli ochutnala. Pripravila ho naša spoluobčianka Evica Domoňová. Držíme jej palce na tú súťaž do Kuby. No predtým ja verím, že sa jej podarí dostať sa aj do Sydney. A uvidíme sa niekde na zimu, ako sme sa dohodli a ochutnáme niečo z tých teplých koktailov. V chráme Božom sa okrem klasických bohoslúžieb konajú aj všelijaké iné slávnosti, podujatia, akcie, napríklad krsty, svadby, ekumenické stretnutia, koncerty. A jednou z výnimočných udalostí je aj konfirmácia. Aby dieťa mohlo pristúpiť k Večeri Pánovej, musí najprv absolvovať prípravu, náuku, kde sa dozvie viac o tom, čo je to viera, akú silu má modlitba, alebo aký je pravý význam prijímania. Tentoraz pred oltár predstúpilo takmer 30 konfirmantov a slávnostné služby Božie viedla pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. V nedeľu 24. apríla malo v Starej Pazove 27 detí vo veku okolo 12 rokov svoj veľký deň, kedy po absolvovaní niekoľkomesačných príprav na evanjelickej fare teraz krásne sviatočne vyobliekaní predstúpili pred oltár v evanjelickom chráme Božom, aby po prvýkrát prijali Večeru Pánovu. Sprevádzali ich rodiny a početní príbuzní a blízky, preto priestory boli plné do posledného miesta. Pre mňa bol to ako šok, nečakala som, že tak veľa ľudí príde a to samozrejme, že každého duchovného pastiera alebo farára teší, keď vidí plný kostol, dokonca ľudia aj stáli vzadu. Ako keď by sme už zabudli na tú pandémiu a krásne, samozrejme, srdce plné. Dnes sme konfirmovali dokopy 27 detí, z toho 10 chlapcov a aj 17 dievčat. A prečo verejnosť aj minulý týždeň videla konfirmantov v kostole? Čo sa stalo? To bolo nejak na dvakrát? Viete čo, my sme na fakulte sa učili, aj v princípe je to tak v praxe, v mnohých zboroch, že konfirmanti odpovedajú niekedy skôr na otázky, na tú látku, ktorú sa učili ako pri konfirmačnej príprave. Takže pán farár toto po prvýkrát urobil, že vlastne ich vyskúšal týždeň skôr na veľkonočnú nedeľu, čo je dobrá vec, pretože práve vtedy bolo tiež viac ľudí v kostole a mohli sme si zopakovať tie niektoré otázky a odpovede a dôležité, zmysluplné vlastne, prečo sme my tu, prečo sme evanjelici, prečo je krst, prečo Večera Pánova, tak ako dôležité otázky našej viery boli pred väčším počtom ľudí zodpovedané a tiež je to možno aj menší šok pre deti, keď si to na dvakrát rozdelia. Z kresťanského alebo evanjelického aspekta my po konfirmácii príjmame deti za dospelých členov cirkevného zboru, čo znamená, že majú určité práva a určité aj povinnosti. Jednou z tých pekných povinností je príjmanie Večere Pánovej, ku ktorej môžu pristupovať koľkokoľvek krát v roku. Teda ľudia, ktorí sú konfirmovaní, či už z 12, 14 rokov, závisí, aká je tradícia cirkvi, v princípe mali by rozumieť
prečo tá večera pánova existuje, čo je to viera a ako svoju vieru vlastne majú vyznať a akým spôsobom života majú žiť, aby čo menej hrešili alebo aby vlastne vedeli sa pokajať za svoj hriech a napravať si svoje zlé skutky k lepšiemu. Teda my veríme, že 12-roční už takéto veci chápu. Samozrejme, teraz keď by sme sa pozreli z naozajstného kresťanského hľadiska, niekedy sa stane, že človek takéto veci nedozrie svoje hlave ani pred starobou. Teda žiaľ je to tak. Rodičia a blízky 10 chlapcov a 17 dievčat počas týchto služieb prežívali emotívne chvíle, hrdosť, radosť a spokojnosť. Konfirmanti boli stredobodom pozornosti, oblečení v šatách, ktoré boli starostlivo vyberané práve na túto výnimočnú príležitosť. Bolo mi zaujímavé a mama mi pomohla, nech sa oblečiem. Keď ste chodili na tie prípravy na faru, bolo to ťažké? Čo všetko ste tam robili? Pá, nebolo ťažké, však ako sme sa učili. A kto ťa dnes prišiel podporiť? Kto s tebou prišiel? Mama, ocko, sesternica a jej dieťa a strina. Takže celá široká rodina. Mama mi pomohla sa obliecť. A ako sa cítiš? Asi nechodíš často takto oblečená? Nie, cítim sa výborne. Keď ste chodili na prípravy na faru, čo všetko ste tam robili a bolo to ťažké učiť sa tam? Nebolo ťažké. A čo ste tam napríklad robili? Spievali a učili sa. Cítim sa pekne, pretože mám jedinečné oblečenie, inakšie od druhých dievčat. A dnes prišla moja rodina ma podporiť na konfirmácii. A obliecť sa do takých krásnych šiat nie je jednoduché. Kto ti pomáhal? Pomáhala mi moja mamika, ktorá požičala tieto šaty a bolo ťažké ich obliecť. A nie sú aj ťažké? Ako sa ti v nich chodí? Ťažko sa chodilo na počiatku, ale keď som sa navykla, počali byť ľahšie a ľahšie, takže nie sú veľmi ťažké teraz. Chodila som na prípravu a ako je môj priateľ, tam sme učili básne a otázky, ktoré budeme mať, aby sme vedeli, čo budeme robiť. A tak mi ešte raz povedz, dnes v kostole, keď si aj sedela, stála, dlho to trvalo, ako si sa cítila? Bolo mi pekne, pretože ma videli všetci, ale veľmi dlho som stála, takže mi veľmi boleli nohy. Nohy možno boleli aj tých, ktorí si už nenašli miesto v laviciach a takmer 2 hodiny stáli. Pre dospelých to však nie je problém. Svojím správaním by mali ísť mladým príkladom, mali by mladých povzbudzovať a učiť ich k optimizmu. Pre konfirmantov má pani farárka podobné želanie. Aby boli radosní, aby v živote iba pozerali sa pozitívne, aby to negatívne dávali, prečo my veľmi sme v takej pozícii, aj ako rodičia, im nechávať možno zlý príklad tým, že veľakrát vyslovíme to, čo je negatívne, lebo sme pesimisti, tak dôležité, aby sme ich povzbudzovali a modlili sa za nich, aby videli radosť, aby boli pozitívne, aby mali nádej, aby vlastne videli dobro, ktoré je v tomto svete. Pretože veľmi veľa je negatívnych vecí, ktoré na nich číhajú zo všetkých strán. A ak my ešte budeme ako rodičia dodávať soľ na ranu, tak to nemusí dobre dopadnúť s našimi deťmi pri výchove, aj vlastne pri ich dozrievaní. Môže sa stať, že zoberú si niektoré negatívne veci alebo zlé príklady do svojich životov a budú proste nie celkom pozitívni ľudia, alebo dobrí ľudia. Takže môžeme sa modliť a pozývať ich ku tomu, aby videli a vnímali radostné veci. Každej noci.
Prišli sme už ku koncu dnešného vysielania. Je teda 1. mája, no ak urobíme súvahu mesiaca, ktorý je za nami, čiže apríla, mali sme až 3 víkendy, keď sa oslavovalo a nepracovalo. A tak práve tento posledný aprílový víkend alebo prvomájové sviatky sú pre mnohých predĺženým sviatkom a nepracovnými dňami alebo dňami voľna od piatka alebo soboty až do stredy. No, relácia s vami a pre vás, ktorá sa chýli ku koncu, bude aj nasledovnú nedeľu. Pre vás a pre vás už pripravujeme nové obsahy ako aj obvykle, lebo médiá sú tie, ktoré informujú a pripravujú rôzne obsahy aj v dňoch sviatkov. Všetko dobré vám želáme a tešíme sa na to nové stretnutie na budúci týždeň. Dovidenia.